prichádza Kuko. Kuko, vitaj. Ahoj. Ja som veľmi rád, že v neskoro večer konečne sme ťa privítali. Ty sa možno tiež tešíš, nie? Že publikum počúva, lebo to je také nie, nezvyklé. Kedy si naposledy pred publikom živým vystupoval? 4 mesiace. No tak to si ešte stihol nejakú takú, nie? Od jary nejakú medzeru tam. 1. októbra sme brnkli na gitári posledný krát. A odtedy? No. Bez publika. Tak dneska si to môžeš užiť troška, nie? Tešíte sa, Kuko, že prišiel. No. Inak Peter Hrivňák. Áno. Peter Hrivňák, to ste vedeli? Nie? Peter áno, ale to je priezvisko ja... Aha, krúti pani, vidíš hlavou, že vôbec. Netušila. Každý len Kuko, nie? Peter Hrivňák. A ty si odkiaľ, prosím ťa, keď už teda, aby sme tak... Tí, ktorí nevedia, ktorí len Kuko a horký žitlí, že... Ja som Peter Hrivňák z Nitry. Že z Nitry. Tam si sa narodil? Uh-huh. Aj si chodil do nejakej hudobnej školy, alebo... Vôbec. Ako to bolo s tebou? Nič, nič. Nič? Absolutne nič. Vôbec? Žiadny nástroj hudobný? Nie, iba v tábore, keď sme mali nejaké vystúpenia. A tam čo si? Tie pionierské ešte. Pionierské piesne si spieval? Pionierské piesne, áno. Počuť, ale kedy bola prvá kapela nejaká? V 5. triede. No, však také myslím, vieš. Áno. Lebo ja podľa seba viem, tiež som také, som mal bicie, som mal napríklad také kýble veľké, plechové a stresky. To sme do takej predajne chodili si brať. Opačne. Natiahli sme igelit na to. A činel, v škole sme mali, že dielne sa to volalo, predmet. Boli, že ručné práce mali dievčatá, či čo, my sme mali, že dielne chalani. A tam sme si činel, normálne z plechu, vystrihli a to malo... To malo taký zvuk. To boli moje bicie napríklad. My sme u kamaráda na byte mali gauč. To bol kopák. No. Môžem? No. Do gauča, áno. Do gauča. A nožnice, to bola hajtka. Áno. A kniha bol rytmičák. No. No, tak to, no. Hrali, no. Čiže aký repertoár ste hrali? Žaba živočí chránený. Takéto, takéto pesničky sme mali v 5. triede na základe. A to si už vymýšľal? Áno. Ja ty hneď pôvodná tvorba? Jasné. Tak ja som myslel, že my sme hrali Prevzaté najprv, vieš, všetko, čo sa nám páčilo. Ja som Prevzaté skončil, Snežík sa nám chumelí, to bola Prevzatá. Prevzatá vec, áno. Áno. Čiže ty normálne od začiatku akože vlastné pesničky áno. Ste robili? A ty hneď tie texty, nie? Však ty... Matematikárka ma zabíjala, lebo ona pozerala zošity. Áno. Či si tam niekto nekreslí. Áno. A boli takí umelci, jedni si kreslili, jedni si písali básničky, tak no. Ja z druhej strany som mal básničky. Básničky. Takže toto bola také o žabe, či čo to bolo? Žaba živočí chránený. To sme mali veľký hit, no. Posedenie pod jedličkou, tam sme s tým vystúpili. Áno. A... Veľká vec. Veľká vec, čo? Úspech. Mhm. Mhm. A potom, ako sa to vyvíjalo, toto? No a potom som mal kapelu Ľudská faloš, to je stredná, Zlaté Moravce. Ty si nejaká poľnohospodárska, či čo, nie? Áno, Nojár. Nojár si ty. No ja, počkaj, no a to keby si, že neni muzika, že si to vychodil, čo by si robil dneska? Spravil som si kombajnerský kurz, zváracký kurz. A takéto, no, vodičák, tak asi no. V sklade som robil dlhé roky. Hej. V sklade, no. No lebo vieš, to korona, ak nezmizne, tak to budeš musieť, že kombajno prášiť troška, alebo nie? 4 roky som robil v agrokomplexe. Na kombajne? Nie, v sklade. Tak, ja v sklade, ale... na výstavisku. No, tak to bolo ja, také ako... chodil dookola, jak atrakcia na kombajne. Pozeraj. To boli asi posledné tie spoľnohospodárstvom... Spojené. Odtedy nič také. Odtedy. Už muzika. No, ale taký ten prelom, kedy to bolo, vieš, že z tých amatérov, že teraz sú profesionáli, že ľudia zaplatili si za listky. Začali ľudí baviť blbosti. Aha. Tak sme dostali zelenú a nejak častejšie nás volali a volajú nás dodnes. Volajú vás dodnes, ale muselo byť také niečo, nejaký festival alebo niečo. Ja neviem, je taký zlomový moment? Nie. Nie, podľa mňa je. Nie, my sme veľa pili vtedy. A vtedy si takže ten... Takže bol zlomový moment, len si ho nepamätáš. Nepamätáme si to zlomový. Toto. Ale tak texty si pamätáš. Texty si pamätáš, a keď si ich napíšeš? Chvíľu som zabudal, tak hej. Potom som 5 rokov nepil. Ja, že si mal takto? Mal som, áno. Potom sa mi pamäť vrátila, tak pijem znova.
No počkaj, ale keď o tom hovoríme, aj sa k tomu viaže nejaké, nechcem povedať, že veselá príhoda, ale niečo je také, že... Alebo si fakt na nič nepamätáš? No tak no. Punk rock, nie? Však vy ste takí pankáči, ste boli. Ste takí vtipní pankáči, ale ste. No, máme jeden taký koncertný drink, každý. A pije ho počas toho koncertu, ako vodu, tak ale oni tam majú naliatý alkohol, chlapci. Aha. A keď ho vypijú, tak im donesú druhý. No ale ja to nerobím, po každej pesničke nie, lebo polke koncertu by to zle vyzeralo. No tak áno, koľko pesniček na koncerte? 25 až 30. No to nie, to ku koncu už bol, neby si hymnu no. spieval, podľa mňa. No, tak ja toto nie, no. A hlavne mi to, na hlasivky mi to škodilo. Chvíľu to pomáhalo. Chvíľu áno, lebo taký dobrý sa prekrvil hlasivky. Áno, to poznám. Aj zvukári hovorili, že... Ty síti hlas máš. Tvoj hlas je taký sexy, toto si nechaj. Tak tedy som si dával tie drinky a potom zrazu to tá sinusoida išla a už... Že sa strácal ten hlas. Strácal som, no. A chlanom je to jedno, tí raz za čas šteknú do tých mikrofónov. No. Tak ale bol jeden taký zlomový moment zase. Neviem, či si ho pamätáš. Ja viem o jednom. A bol to veľmi zlomový moment, vaše vystúpenie v Uragáne. Jasné, pamätám si. Tak si pozri, ako ste tam vystupovali. Áno, áno. Takže horký, že slíže v Uragáne. Gandalf. To je kuko. Čo je to pred nami? To je Mordor. To je Roldor. To je Mordor, ty hovado. To je Mordor, ty hovado. Odovzdajte prste. Čo? Mária, čo tu robíte do prdele? Sú tu strašné dymu kúdele. Ale prestaň! To už je koniec. Však nám to celé pokazila. Počkajte, no mám? Tak ja neviem, čo mám teraz robiť. Ani musíme tú zlobu pobiť. Ale drž už hlubu! Tak to už je, počúvaj, hádam aj 20 rokov. Trošku no, menej. No, to už dávno. To veľmi dávno. Vtedy sme mali tie mikrofóny ešte takto, na Madonu. Áno, Madony boli, vtedy ešte neboli tieto. Vieš, že som teraz hľadal tú Madonu? Áno, v zákulisí hľadal Madonu, no. No ale odvtedy ja som to rátal, to je 12 albumov. No, jasné. A ty píšeš všetky texty ale, že? Mhm. No. Áno. No, tie texty ako vznikajú? Lebo texty sú veľmi vtipné, nie? Takže to je na základe odpozorovaných nejakých udalostí, alebo... Je to zo života, nie len z môjho. Lebo takto, majster, takto, pardon, ešte dáme sadrokartom, to sa aj u mňa doma stalo. Mal si rozbitú kachličku a povedali, že tam príde vypínač. Čokoľvek bolo zle, tak on, že to sa urobí ešte. Áno. A najlepší výrok majstrov, čo robili u mňa doma, že pán Marcin, centimeter hore dole. Tak ako hovorím, no, zo svojho života, a keď sa to minulo, tak potom som načúval príbehy druhým. Áno, napríklad? Napríklad Nazdar je... Áno. To je príbeh... Ono to trošku aj so mnou súvisí, aj nesúvisí. Mhm. Pretože prišiel novinár, nemal baterky v tomto diktafóne a nepísal mu pero. Tak on povedal, že ja si to zapamätám. A to už som vedel, že je zle. Aha. Ale dobre, a ja som to teda všetko povedal mu a pozrel som ten článok o mesiac, to bol nejaký mesačník. Ano. A takýto článok, všetko v hlave. No ale prečo o ňom hovorím? Že jak sme sa lúčili, tak on povedal, že no ale my sa poznáme. A že odkiaľ? V 95. sme šli spolu vlakom. A nie, to asi si smáš nejaký... Nie. V Brne, pamätáš tie dve brňačky? No, išli sme k ním do bytu. Ty si povedal, že poď s nami, tak ja, ty a tie dve brňačky sme boli na byte 3 dní. Neblázi, normálne. Toto by si musel pamätať. Jasné, že som si to nepamätal, ale neskôr mi to došlo, lebo ten druhý, teda nie ja, ale ten druhý... Čo tam bol v tom byte? Vo vlaku hral našu pesničku. A on sa spýtal, že a to čo je? Že horký, že slíže. A on si to nejak v tej svojej zhúlenej hlave... Si to nejak tak premiesnil, že akože on bol so mnou vlastne. Tri dni v byte. Tri dni v byte, no. Aha.
Aj s dievčatami. Aj s dievčatami, no. No. A ja som nakoniec, ja som si to vypočul, lebo som hovoril, toto musím nechať dohovoriť. Dalo. Tak mi to celé povedal a potom som sa mu priznal, že si ma s niekým poplietol a on že, a na čo ti to tu hovorím? Tak to texty vznikajú. Ondřej Zek sa volal. A nemusíme ho menovať, hádam, že? No tak ale, a chystá sa niečo teda? Chystáme nový album. Nový album, nám, to sa teraz nahráva? Teraz, alebo by nám doma hrablo, tak sme si povedali, že musíme ísť ako spraviť. A robíme Alibabu 2, pretože to je taký nehitový album a minútové pesničky a ľudia to neprepnú, lebo nestihnú. Tak v lete. V lete bude. V lete. Tak keď už hovorím o tých albumoch, pustíte Karola. Si nám priniesol, takže môžem to našim fanúšikom do súťaže. Do súťaže. No, tu je pero. No, takže Kuko podpisuje album a keď nám teraz napíšete, milí diváci, na Facebook alebo na Instagram náš, tak jeden z vás po skončení vyžrebujeme, kto získa toto CDčko. No, takže nový album sa chystá, tak držíme palce. Ďakujeme. Aby vyšiel dobre. No a prosím, ty si spomínal, že Sniežik sa nám chumeli, bola tvoja prvá pesnička? Mhm, dostal som za to čokolády. Čokolády. Tieto. No a že keby si teraz, že by sme ťa počuli aj spievať, že zaspieval to Sniežik sa nám chumeli v takom punkrockovom štýle? To je jednoduché. To je jednoduché? Ja ti dám mikrofón a že by si skúsil teraz, ako by to vyzeralo, keby ten štvororočný Kuko to spieval teraz s týmto štýlom. Text mi ešte, nemám text. Ty nevieš Sniežik sa nám chumeli? No dobre, skúsim. No. Sniežik sa nám chumeli. Počkaj, ja to mám pre istotu. Také prekvapenie, vidíš? Že 4 roky to už dám. No tak môžeme? No. Tak chalani, dajte úvod. Sniežik sa nám chumelí, zima je zimička. Polia lúky vybielí, zapadne cestička. Zakrý svoju perikou, celý kraj náš milý. Veď už sme sa na teba tak veľmi tešili. To je jednoduché. Dobre. No prosím ťa pekne, ja som ťa poprosil, že keby si taký text nachystal nejaký, že pre mňa. Vieš, lebo väčšinou tu na ja robím texty, nie? Pre tých interpretov, čo chodia. Lebo nie sú textári. Ten spevák alebo speváčka, keď tak hudbu, text málo kedy. Alebo keď text tak taký podivuhodný, tak ja mu vždy vylepším. Ale ty máš dobré texty, vieš. Tak som ťa poprosil, že by si mi urobil text taký, že neskoro večer. No ale... Keď pôjdu reklamy, lebo ja to neviem takto z hlavy. Ja, že to teraz budeme vymýšľať. Teraz. Hej. Toto mi napríklad nikdy nešlo. Že hneď z fleku. Jako, že dajte slova, ale aspoň reklamy, alebo na fajčiarsku, že by sme si dali... Počujeme, kvíľku. Takže reklamy v RTVS no, počas relácie nechodia. Takže dali by sme takú akože pauzu fajčiarsku. Ideme si zapáliť, tam to vymyslíš. Hej. A potom to tu zaspievame. Neskoro večer, tak nejaké slova by sme mohli, nie aspoň. Neskoro večer tam musí byť. Peter Marcin tam musí byť. Aj Peter Marcin by tam mohlo byť. A potom ešte niečo? No, neviem. Tak dajte nejaké niečo, slovo nejaké povedzte. Nejaké, ale také, aby to bolo, že do jeho pesničky. Nie, že láska poviete. To musí byť hovadina nejaká strašná. Whisky. No takže chlastáte, tak whisky. Dobre, potom čo ešte? Krokodíl. To vy sa musíte poznať. Krokodíl do pesničky, to by ma nenapadlo v živote. Ani ne. Čo ešte? Cymbal. No dobre, cymbal. Krokodíl, whisky, cymbal, Peter Marcin, neskoro večer. Tak toto musíš dať dokopy, dobre? To pôjde. To je ľahké. No. To je ľahké, dobre, tak poďme si von zapáliť. No, takže text máme. Ako toto nastrihneme, to nikto nevie. Nevadí. Tak vráťme sa naspäť. Počkaj, no. Tak... Takže posunuli sme sa v čase, milí televízni diváci. Počas fajčiarskej pauzy a reklamného vysielania na inej televízii sme využili tento čas, že Kuko napísal text. Ďakujeme, že nasledujete. No, tak ja ho prečítam teraz. Krokodil Nilsky. Dodal krokodil. Krokodil Nilsky neskoro večer sa vybral do terénu. Má podvozok nízky, jak Peter Marcin z McLarenu. Jak Marcin Peter, aby sa to rimovalo.
Vymením, jak Marcin Peter z McLarenu. Iba sa snažím dostať z problému, nebudem to meniť, bolo by to k horšiemu, krokodil Nílsky neskoro večer sa vybral do terénu. Keď otvorí kapotu krokodil Nílsky, hneď nám... Hneď mám. Hneď mám kropaje potu, aha. Hneď mám, to vyzerá kde. Hneď mám kropaje potu, treba mi whisky. Hovorím si, ten nám tu chýbal, schrúme nás všetkých, jak Sarkozy mu cymbal. Jak... Červotoč svinský. Áno, jak Sarkozy mu cymbal, červotoč svinský. To Sarkozy mu cymbal sa opakuje, alebo to je chyba? To je ako, že... Schrúme nás všetkých, jak Sarkozy mu cymbal, červotoč svinský, iba raz? Nie, schrúme nás všetkých, jak Sarkozy mu cymbal. Sarkozy mu cymbal. A potom sa to opakuje. Aha, Sarkozy mu cymbal, červotoč svinský. No tak to si môžeme zaspievať rovno, nie? Tak mi len ťukni melódiu nejakú. Dáme slaďak z toho spravíme, dobre? Dobre. Teraz zamilovaná pesnička, musím ísť proti tomu textu, vieš? Krokodíl Nílsky, neskoro večer, sa vybral do terénu, má podvozok nízky, jak Marcin Peter z McLarenu. Iba sa snažím dostať z problému, nebudem to meniť, bolo by to k horšiemu. Krokodíl Nílsky, neskoro večer, sa vybral do terénu. Môže byť, nie? Keď otvorí kapotu krokodíl Nílsky, hneď mám kropaje potu, treba mi whisky. Hovorím si, ten nám tu chýbal, schrúme nás všetkých, jak Sarkozy mu cymbal, jak Sarkozy mu cymbal, červotoč svinský, oh yeah. Krokodíl Nílsky. To začneme s týmto, to je prvé na tom CDčku. Názov to bude mať aký? Krokodil Nílsky a album, to my dvaja vydáme ten je album. Tak. Rozumieš, to vydáme. Ja viem, mamine prezle. Mamine prezle. Tak ďakujem veľmi pekne, že si ku nám zavítal. Želám ako každému muzikantovi, a nielen muzikantovi, ale umelcovi, aby to rýchlo skončilo už táto korona, aby ste mohli zase koncertovať. Držím palce albumu. Tak ďakujem. Všetko dobré. Kuko! Ešte samozrejme na záver nám prídeš zaspievať. Takže dobre. Ďakujeme veľmi pekne zatiaľ, Kuko sa ešte vráti. Takže ešte jeden potlesk, ďakujeme. Tak, dámy a páni, ako som slúbil, na záver nám príde zaspievať ešte Kuko. Čo si ma nepamätáš, išli sme spolu vlakom Nové zámky, Praha nevíš. A tí dve holky tupé, čo ogrcali kupe, vystúpili sme s nimi Brne, čo si nepamätáš. Nazdar, ja si ťa nepamätám, žiadny vlak Nové zámky, Praha mi nič nehovorí. Ani dve holky tupé, čo ogrcali kupe, žič mi to nehovorí, fakt sorry, nepamätám. Splietol si si ma s nikým, tak zastáva, vyber batéky. Splietol si si ma s nikým, momilo mi lato veľký. Ale Peter, čo si to nepamätáš, tá jedna hogar, ale na gitare klusa nevíš, bo to sme z toho vlaku šli babám do baraku, kalili sme tam celé tri dny, čo si nepamätáš. Prestaň, toto si nepamätáš, jedna z nich mala ruku v sadre a furt chlastala rum, a tú druhú sme spolu obaja dali dolu, potom sme išli s nimi do baru, čo nepamätáš. Zastav, to bude zrejme omyl, pretože ja som bary nebulaný, nepamätám, už vôbec, že sme spolu dávali jednu dolu, no ale zás pravdu povedať, skrk za to nedám. Splietol si si mazniky, lebo ja totiž ani vlakom nechodí. Splietol si si mazniky, omylo mi lato veľký. Ale Peter, čo si to nepamätáš, tá jedna vzala prachy barmanovi spoza baru. Keď zistil, že mu zmizli, tak potom došli fizli, všetky nás preladali, nehovor, že nepamätáš. Ša.
Nazdar! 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 A barman aj s jeho prázdnou buchsou zareval: dofajčíme, dopijeme, záverečná. Potom sme sa jej všetci pýtali na ulici a ona v gaťkách zrolované prachy, nepamätáš? Prestaň, to už ma vážne neváš, to nie som ja, rozumíš, ty ma asi nerozumíš. Proste ani v tom byte, proste rozumíš, nikde som nebol ja. Ne? Tak na čo ti to tu hovorím, do psej matere? Na čo ti to hovorím, do psej matere? Tak na čo ti to hovorím, do psej matere? Tak na čo ti to hovorím, do psej matere? Kuko!